pozerali, že slzy mali v očiach. A ja viem prečo, lebo každá mala nejaké to vnúčatko a každá si spomenula na to svoje vnúčatko. Hej. A iste mala tú túžbu, ktorá nebola naplnená, aby to vnúčatko verilo v Pána Boha, aby nechodilo po krčmách. A táto túžba bola mocnejšia ako možno to rušenie tými hudobnými nástrojmi, čoho sa oni báli. A tak videl som, že už po tej tretej otázke ľudia fňukajú a aj nevošli slzy do očí. Keď som sa na tie babky pozeral, videl som, že to je moc Božia nejako, že ich mení a bolo tak možno pol minúty, 3/4 minúty fňukania. Ja som si musel niekde nájsť tú vreckovku a trošku tie slzičky poutierať, hej. Ale ešte nebolo všetko ako vybavené. A potom bolo tak chvíľku ticho a potom som znovu prehovoril a hovoril som im, ak ich máte teda radi, ak chcete, aby išli do neba a ak chcete, aby tu spolu s nami sedíte. Prosím vás, ja som tak napodobnil jednu babku, keď mi hovorila tú nedelu, že prosím vás, nikdy dychovku do kostela. Tak, prosím vás. Tak ja som to tak napodobnil. Prosím vás, dovolte vašim vnúčatkám 5 minút oslavovať na spoločných službách Božích takým spôsobom Pána Boha, aký je im blízky. A oni vám dovolia celú hodinu alebo aj 2 spievať tú liturgiu, tie staré piesne, ktoré sú... Len vy im, prosím vás, dovolte. A znovu slzičky. Pán Boh naozaj pretváral tie srdcia týchto babiek. A ja som vedel, že už prichádza dobre. Že už to skoro je, ale ešte som stále nevedel. Ešte mi chýbala posledná otázka, ten jasný súhlas. A tak som sa opýtal, a môžem sa vás ešte niečo spýtať? Dovolíte už teraz na týchto službách Božích zahrať vašim vnúčatám? Dovolíte? A tie babky, bez toho, že by sa pozerali na druhé babky, čo povedia, so slzami v očiach, takto začali kývať. Takto. Vtedy mi odláhlo, viete, radosť taká vošla do srdca. Otočil som sa k tým kapelníkom, tomu kapelníkovi. Vtedy som na ňo mrkol, ale už s takou radosťou a s takou istotou. Oni si začali si otvárať na sebe, ja som im povedal, nedražite, schovajte si ich pod lavice a do kufrov, aby babky im to nerošliapali tam. Oni začal dosť veľký hrmot, ale to možno bolo len tak necelú minútku a som povedal, muzika, hrajte. Tak, oni začali hrať, tá dýchovka, spolu ešte boli aj tie gitary, tam spolu aj tie nejaké hudobné nástroje do toho, to si tak zladili, sa naučili a začali hrať najobľúbenejšiu pieseň tých starých mám. To bola Chvála Tebe, Bože náš, chvála Tebe, Bože náš, chvála Tebe na výsosti. A ešte do toho také vyhrávky hore, také citlivé vyhrávky. Celý kostol začal plakať, tie staré mamy, to ich obľúbená pieseň a to nebolo vôbec, že že takým diskotékovým tempom, alebo to bolo úplne veľmi jemno citlivo zahrané. Ja neviem, čo si tie babky mysleli, ale si myslím, že oni keď počuli slovo dychovka, gitary a toto, že oni si mysleli, že to ja tam prídem pred oltár aj s tou dychovkou a že teraz to začne, že aj ja 20 ročkov mám, ja sa ešte nevydám, nejaká ľudovka, že to bude, hej? Že to tam bude naozaj taký estrádny program, niečo také, ale to bola ich obľúbená pieseň. Odvtedy, od tej nedele Svetodušných sviatkov, nemali sme ani jeden najmenší problém ani s nikým z ľudí, z týchto, nikto nikdy ani nepovedal proti dýchovke. Dokonca tak si obľúbili tieto staré mamy tú dýchovku, že začali dávať veľké milodary na opravu hudobných nástrojov. Každú nedeľu som vyhlasoval, okrem že na cirkev, tak to som dal ako, že toto dávajú na dýchovku. Áno, tí ľudia. Mohli sme si opraviť hudobné nástroje. Pre nás to bola veľká opora. Nikto nikdy nepovedal. Dokonca raz, keď boli mládežnícke bohoslužby, že dosť silno to dal na basgitarách a bubnoch, hej, faru mám dosť vedľa kostola a tak tabulky sa mi už na fare triasli pred bohoslužbami, tak som si povedal, reku, tak to bude druhý test na staré mamy, ale už som vedel, že babky to už zvládnu, lebo to bola medzi tým, už ďaká doba ubehla, babičky si zvykli dobre na to.
No ale som predsa, hej, nechcel som mladým povedať, že stromte tie nástroje, aby som ich nejako neodrátil. Ja som prežil tie služby Bože, dosť to bolo hlasno. No, a keď vychádzali ľudia z kostola, teraz som bol v zákrestí a nepodával som ruky, lebo moc ľudí bolo v kostole, to by potom dlho trvalo podávanie rúk, ale tak asi 2 metre som bol od tých ľudí a každého len tak rýchlo pozdravil, aby to šikovno išlo. Hej. A som sa, práve som zachytil jednu babičku, tu, čo tak najprísnejšie, bola taká malá v kroji, hej, som ju zachytil a keď išla tak okolo oltára, tak som si ju tak ako zavolal, reku, babko, nebylo to dneska, ja som sa musel naučiť aj tak vypráviať, viete, trošku s tými ľuďmi a po ich dialekte. Babko, nebylo to dneska aj hlasné, hej? A ona, co říkáte, pán farár? Nebylo to dneska, lebo tá výchovka hrala stále aj tie nástroje, to nebolo počuť, čo sa rozprávame, hej? Ale potom som musel k nej takto pusu, aby vyčítala z mojich úst, že nebylo to dneska aj hlasné, a ona zistila, že čo sa pýtam, a ona sa zasmiala. Ne, pán farár, ja som sa na to aj náležite pripravila. Ten ručník ona si takto odhrnula a začala ťahať taký dlhý kus vaty a hovorí, že z lásky voči mojim vnúčencom. Tak, odvtedy naozaj žiadne problémy. Pán Boh sa tak o nás staral a už není čas, ale mám aj taký krásny zážitok. Tam, čo môj otec robil, ten dom, čo sme to búchali, tam ten plac budovali, tak tam to bolo vlastne za komunizmu pripravované, že dojde k prevratu a že tam sa bude stretávať mládež. A keď prišla tá sloboda, tak tam to bolo ideálne miestečko na tú slobodu pre nás, naozaj stretnúť tú mládež, zorganizovať tú mládež, tak sme začali organizovať stretnutie mládeže pri tom dome. Ale do toho domu mohlo vojsť asi 20 ľudí, možno vedľa seba 30 ľudí, ale prihlásilo sa nám 300 mladých ľudí na to stretnutie mládeže, na ten 8-dňový tábor na vrchu Peckova, od môjho zboru asi 8 až 10 kilometrov bolo. A ja som si nevedel počať. Ale medzi tými 40 mladými ľuďmi, či 60, čo som ich krstil, tak bol syn veliteľa armády z Osenice, to bolo asi 20 kilometrov, a on prišiel za mnou, že co mi je dlžný za ten krst. A ja mu hovorím, vôbec nic. A ja som si tak, on dialekt, tak a ja dialekt, vôbec nic, nie, nic. Čím by mohol pomôcť ako cirkevnému zboru. A ja, vy, vojaci, čím by mohli, no neviem, čo by ste tak že čo by som tak potreboval, ja som nevedel, že čo by som tak, ale tak som si spomenul, reku, náhodou nemáte staly? To je bez problémov.